Je sobota 25. mája, Urbanka. Striekal som vinohrad, trošku bolo blato, ale chvala Bohu. Za 2 hodiny som to dal, som spokojný. Použil som postrekové látky Ampexil proti pernospore, Cercadis a Cumulus proti mulčnatke a dal som ešte listovú výživu Humix Bor. Takže som spokojný, takto to vyzerá. Nádhera. Je to tesne pred kvetom, bol to posledný termín, takže brodil som sa aj trošku v blate, ale je to v poriadku. Čas sa vydaril, verím, že to vydrží nejakých 5 hodín a už potom je to v systéme. Tie postrekové látky a bude ochrana 100%, môže to kvitnúť. Som rád, že sa to takto podarilo. Po kvete sa to zašarabuje a bude to super. Niektoré treba ešte popraviť, lebo však samozrejme rastie to intenzívne. A nie vždy sa to dostane medzi to dvojdrôtie, takže a ešte aj vypleť niečo trošku treba. Tak to je to fajn. Počasie trošku fúkal vietor, ale to je nič. Som mal ochranu dobrú, takže som spokojný.